Niekedy sme úplne zaseknutí. Chceme začať nový projekt, napríklad napísať knihu, spraviť prezentáciu, vytvoriť si web stránku alebo niečo iné. A nejde nám začať. Stále sa snažíme napísať nejaký úvod alebo prvý slajd a nejde to. Čo v takej situácii? Jednoducho začnite buď od prostriedku alebo od konca. Kašlite na to, na celý ten proces. Urobte si to, čo práve máte v hlave a to ostatné sa k tomu pridá. Chce to odvahu vymaniť sa zo stereotypu, že to má nejaký začiatok, stred a koniec. Pretože keď si dovolíte vytvoriť si napríklad pracovná web stránka a začať tam, kde to už máte uchopené, tak to ostatné bude nasledovať. Pomôže vám to začať sa posúvať v tom procese. Takže ten trik je proste začať. Aj keď od stredu alebo od konca. Tento tip mám od Jordana Harbingera, ktorý má aj svoju podcastovú show. Vyskúšajte, uvidíte. Mne to tak funguje, keď tvorím workshopy. Teším sa na vás do budúceho stretnutia.